Tip na výučbu s použitím hmatových obrázkov trocha inak. Úlohou dieťaťa bude vytvoriť k určenému obrázku oznamovaciu alebo opytovaciu vetu. Napríklad, vytvorte opytovaciu vetu k písmenu Č ako čučorietka. Je čučorietka sladká? Po každom písmenku si môžu prejsť deti aj prštekom. Vďaka vystúpenej časti môžu deti spoznávať abecedu aj hmatom. Alebo druhá úloha. Vytvorte oznamovaciu vetu k písmenu D ako drak. Drak chrli oheň. Táto edukačná úloha rozvíja slovnú zásobu, tvorivosť a schopnosť správne zostavovať vety. Objavujte písmená hravo a zmysluplne. S hmatovými obrázkami trocha inak sa učenie mení na cestu plnú objavovania a radosti.